Dobre. Um, Dobrý deň teda. Moje meno je Roman Renner, som Business Development Manager v Sekteku a na dnešnom webinári pre BlackBerry, alebo teda sérii webinárov BlackBerry, ktorú sme teda odštartovali, naposledy sme mali prehľad nejakých produktov, alebo teda toho, čo BlackBerry robí a kde sa hýbe. A dneska máme tému, ktorá je taká veľmi populárna v dnešnej dobe ohľadne AI, lebo všetci majú AI vo všetkom možnom, len otázka znie, že či je AI ako AI, či naozaj tie, tie záklinadlá, ktoré sa tu používajú, sú naozaj rovnaké a či napríklad by nám vedeli by sme mať zelenšie IT vďaka koncovej ochrane, ochrane koncových zariadení. Takže poďme sa na to pozrieť, teda, že čo som si dneska pre vás pripravil. Takže poďme na to. Dobre, začal by som asi tým, že taký pohľad ľahký do minulosti, aby sme si predstavili, že kde sa zhruba hýbeme, čo sa týka ochrany koncových zariadení a vlastne ako sa to vyvíjalo. A keď sa pozrieme do nejakého roku, v podstate 99, kedy začalo celý trh s nejakou mobilitou alebo teda ako bezpečnou mobilitou vôbec sa hýbať. Boli to prvé systémy, ktoré boli pre výmenu informácií, čiže e-maily a tak ďalej v telefónoch. A určite si teda pamätáte, že BlackBerry bola firma, ktorá sa teda dominovala tomuto marketu s týmito mobilnými zariadeniami, ale samozrejme nebol to len mobilné zariadenia, lebo tie zariadenia vždy, alebo teda z 99% boli firemné a tá firma mala vlastne hardware, ktorý poskytovala tým zamestnancom, operačný systém, aplikácie, dáta, komunikácia, užívateľská identita a samozrejme teda celková správa. Všetko bolo v jednom systéme, end-to-end, bezpečné a fungovalo to. Fungovalo to do nejakej doby, v podstate pokiaľ sa ten trh nejakým spôsobom nerozmohol. A tie útoky vtedy boli v podstate také ojedinelé, boli to veľmi jednoduché útoky, ako keby na tie organizácie alebo na tie zariadenia. A teda bolo to ako keby ešte taká iba tá prvá vlnka. To, čo sa potom zmenilo, prišla konzumerizácia, je to také pekné slovíčko, snažil som sa to si natrénovať, ale ide to ešte stále. A bring your own čokoľvek, hej, to znamená, že začali mobilné telefóny z rôznych dodávateľov, z rôznych teda ekosystémov a tak ďalej, ktoré v podstate pre nás predstavujú ako keby takú druhú vlnu, ale čo to v realite znamená? Hej? Že ten hardware už zrazu nebol unifikovaný. Ten hardware bol akýkoľvek, užívateľia dostali tú možnosť, hej, aby boli efektívnejší, aby vedeli s tým pracovať. To znamená, že to je všetko super, ale na druhej strane to prinášalo množstvo povedzme, že bezpečnostných rizík a to vlastne, keď sa tak si to prejdeme, že tak vlastne v každej tej oblasti. Čiže ten hardware bol rôzny a nemali ste istotu, že je to v poriadku. Operačné systémy boli rôzneho charakteru, každý z nich má nejaké svoje bezpečnostné limity. Aplikácie boli od rôznych dodávateľov, vendorov, takisto a tak ďalej. Problém, kde boli data, akým spôsobom to komunikovalo, ako overiť identitu a tak ďalej. Čiže tento celý v podstate momentálny stav máme aj teraz. Keď sa na to pozrieme ako keby v časovej osi, tuto na tomto obrázku, tak ako keby vidíme, že v 2019 už BlackBerry vlastne kúpilo firmu Cylance, ktorá už vtedy bola priekopníkom v ochrane endpointov alebo v antivírovej v podstate antivírovej ochrane v tom čase sa prevalil v podstate prvé ransomwareové vírusy, alebo teda prvé typy vírusov a WannaCry, myslím, odštartoval
tento celý tool, alebo teda, pardon, tento celý nejaký stream. A to, čo sa v podstate udialo, je, že teda, ako som spomínal, ten attack surface máme oveľa väčší a teda začali tie ransomwary, kde sa prišlo na to, že naozaj signatúry a veci, ktoré sme boli zvyknutí, už absolútne nie sú to, čo dokáže ochrániť a dlhodobo byť manažovateľné. To, čo vidíme ako keby do tretiu vlnu, a to je to, kam vlastne ako keby smerujeme, je, že nie je tu že už iba konzumerizácia tých IT a bring your own device, ale momentálne máte AI, ktoré si viete prísť a v podstate si ho vypýtať, natrénovať na ľubovoľné veci. Tie ľubovoľné veci však nie sú len to, čo ľuďom robí dobre alebo nejakým spôsobom pomáha, ale samozrejme je tam obrovský problém s tým, že viete to použiť aj na tú druhú stranu a to vyrába obrovský skok exponenciálny, ktorý vlastne dáva možnosti útočníkom, ktoré doteraz vôbec nemali. Nehovoríme tu len o tom, že máme ako keby 70-percentný nárast nejakého malvéru podľa aj thread reportu. Máte tu polymorfné ransomwary, ktoré sa vám vlastne menia v čase, alebo teda ako náhle sa infikuje, zmení si to hash a tak ďalej. Tým pádom všetky klasické metódy ochrany založené na nejakej báze nejakých signatúr sú absolútne nefunkčné. Spomínal som, že nie je AI ako AI a to by som v podstate chcel na tomto ďalšom slajde ako keby trošku aj rozobrať. AI ako keby rozdeľujeme v oblasti našej teda oblasti obrany kybernetickej bezpečnosti na dve časti. Jedno je teda prediktívna, čiže machine learning alebo deep machine learning. To je tá časť, ktorá vám dokáže zachrániť, respektíve z toho, čo sa naučila, predikovať to, čo sa môže stať a tým pádom to je tá časť, ktorá ochraňuje ten endpoint alebo to zariadenie pred nejakými útokmi, bez toho, aby teda musela robiť nejakú interakciu s ľuďmi. Samozrejme, je druhý typ, je generatívna AI, to znamená, že je to niečo, s čím sa ľudia rozprávajú, generuje to výsledky na základe toho, čo teda chceme. A toto je niečo, čo je ako keby teda ChatGPT alebo podobne, kde vy sa viete s tou AI rozprávať, respektíve vie vám pomôcť pochopiť nejaký širší kontext, ktorý možno nie je tak rýchlo známy, alebo by ste si ho museli komplikovanejšie dohľadávať. Keď tieto dve veci spojíte dokopy, máte riešenie, ktoré vám dokáže plnohodnotne ochrániť a zároveň vám vysvetliť to, na čo sa pozeráte, respektíve čo sa tam vlastne deje. Na to, aby sme vedeli fungovať a na to, aby AI vedelo robiť svoju robotu, potrebuje množstvo dát a tie množstva dát sú naozaj dané nejakým časom a nejakými možnosťami toho zdroja toho učenia. Cylance je najdlhšie bežiaca firma, ktorá má prediktívnu AI na ochranu teda koncových zariadení alebo teda endpointov. A je to v podstate postavené celá tá umelá inteligencia, to, akým spôsobom musíte chrániť, potrebujete robiť ako keby 3 také piliere. Jeden je teda agresívny nejaký dizajn parametre, to znamená, že potrebujete, aby ste boli veľmi efektívni, aby ste nerobili falošne pozitívne nejaké alerty, aby tam nebol nejaká nadbytočný nejaký overhead, nejaké plýtvanie nejakými zdrojmi alebo jednoducho ovplyvňovania chodu toho samotného systému. Druhá vec, ktorú potrebujeme, je to, aby
tie dáta, s ktorými pracujeme, boli aj v nejakom kontexte. To znamená, že tu prichádza do druhý v podstate takýto pilier, ktorý je Threat Intelligence Expertise. To znamená, že o tom BlackBerry je jeden z popredných dodávateľov Threat Intelligence reportov pre rôzne teda či už štáty, agentúry alebo aj verejne. Je to aj služba, ktorá sa dá kúpiť. A na základe tohoto z množstva dát a endpointov, ktoré sa po svete zbierajú, má BlackBerry vlastne visibilitu, alebo teda viditeľnosť o tom, ktoré hackerské skupiny používajú, aké nástroje, na aké odvetvia sa útočí, akými spôsobmi, akými nástrojmi a tak ďalej. To znamená, že táto analytika spolu v kombinácii s nejakou hĺbším pochopením toho kontextu, kto, prečo a akým spôsobom a za akým účelom čo robí, dokáže vlastne ten AI model posunúť zase niekde ďalej. Tretí pilier ako keby je to, že potrebujete prísť niečím, čo je zase výnimočné. Výnimočné preto, lebo pokiaľ budete mať model, ktorý používajú všetci a používajú ho v podstate rovnako, tak takisto, ako ho používa dobrá strana, používa ho zlá strana a tým pádom ako keby nie je tam niečo, kde prídete a prekvapíte. Takže to, čo potrebujete dosiahnuť na teda ako tú tretiu nohu, je, aby model, ktorý funguje, bol dostatočne presný, mal dostatočné atribúty, ale zároveň v niečom výnimočnom a aby ste teda vedeli dosiahnuť tú požadovanú ochranu. Keď by som to trošku rozdelil na drobné a v podstate ako keby vám skúsil nejako priblížiť to, akým spôsobom funguje Silence AI, tak je to ako keby o tom, že máte každý jeden z tých súborov, bavíme sa tu o niekoľkých miliardách súborov, ktoré sú rôzneho typu, dobré, zlé a tak ďalej. A každý z tých súborov má množstvo atribútov alebo nejakých parametrov, ktoré sa dejú. Alebo teda ktoré obsahuje. Či už z hľadiska nejakého samotného súboru, prípadne toho, akým spôsobom sa správa počas behu, akým spôsobom pristupuje k nejakým údajom alebo eventom, akým spôsobom komunikuje do siete a tak ďalej. Že to sú ako keby tisícky parametrov, ktoré viete zbierať pre rôzne súbory, alebo teda rôzne typy súborov spúšťateľných, hej. A na základe nich sa tá AI trénuje, klastruje, to znamená, že ako keby dáva do nejakých podobných, keď by sme si to predstavili týchto štvorčekov a robí nejakú klasifikáciu, hej. Keď by sme si to dali do takého ľudského ako keby poňatia, tak to je o tom, že ja neviem, akú má človek výšku, váhu. Teraz keď by sme si zobrali, ja neviem, že sa zameráme iba na hlavu, tak proste má 2 uši, 2 oči, aké má farbu, akú má, ja neviem. Hej, je tam veľmi veľa tých parametrov, ktoré môžete sledovať a stále si ich viete ako keby škatulkovať do takýchto boxíkov, ktoré sú hovoria, že tuto je to dobré, tu je to zlé, tuto sa to podobá na to. A potom na základe tej podobnosti ako keby medzi tými jednotlivými parametrami viete robiť s nejakou pravdepodobnosťou, ktorá zase sa zvyšuje tým, že máte nejaký algoritmus, ktorý je zaujímavý, alebo máte obrovské množstvo dát, viete naozaj predpokladať, čo sa bude potom diať. Tým pádom je tam automaticky vlastne ako keby nejaký use case, ktorý robí, že zastaví vlastne ten samotný útok predtým, alebo vie blokovať, identifikovať nejaké podozrivé, povedzme, správanie sa a potom už vie to ako keby ten administrátor si povedať, že OK, tak toto sa mi páči, alebo to sa mi nepáči, toto sa tu bude robiť, alebo nebude robiť.
Keď som spomínal o tom, že potrebujeme, že potrebujeme na to za tým mať nejaký data science, alebo teda niečo, čo je zaujímavé a unikátne, tak dovolil som si tu vyťahnuť tento slajd, ktorý je vlastne o tom, že Silence má 57 patentov v oblasti machine learningu, a to bolo k septembru 23. A je to viac ako všetci ostatní dokopy. Ako výrazne viac. A myslím teda ostatní dodávateľia iných softverov. Čiže týmto by som chcel iba tak naznačiť, že pokiaľ robí niekto AI, môžete si zobrať model, ktorý si viete skopírovať a potom si ho používate nejakým spôsobom u seba, ale pokiaľ neprídete s niečím zaujímavým, tak je veľmi malá pravdepodobnosť, že tie výsledky budú rovnaké. A výsledok toho je napríklad aj toto, že pokiaľ si pozriete Vírus Total, napríklad stránku, ktorá udržuje štatistiky, alebo teda pravdepodobne predpokladám, že ju väčšina z vás poznáte, tak viete si pozrieť, že false positive po rôznych teda vendoroch, BlackBerry je tam uvedené pod Silence, hej, tak ako je to tu aj znázornené dole. Keď sa vyrábal tento slajd, tak tam bola 0, ale 90-dňový priemer klzavý je 2,6 false pozitívu oproti šialeným číslam, pokiaľ si zoberiete, že chcete hľadať 160, 50, 40 týždenne false pozitívov v rámci nejakej väčšej organizácie, je to veľmi veľký overhead. Dobre, ale naozaj, či to funguje, tak v podstate to, ako som spomínal, že z minulosti my vieme na základe teda modelu rozdeliť ten softvér a analyzovať a vyrábať nejakým spôsobom, predpovedať to, ako sa to bude do budúcna diať a ochraňovať nielen nejaké minúty dopredu alebo teda spätne, ale dokonca dní, mesiace a v niektorých prípadoch a v mnohých prípadoch až roky. BlackBerry má tzv. Prediktívnu výhodu, alebo časová prediktívna výhoda sa to volá, hej, TPA, ktorá ako keby každý jedenkrát, keď príde nejaký ransomwareový outbreak alebo proste nejaký väčší nejaký útok, tak vlastne zoberú verzie staršie a skúšajú, ako dozadu tie modely vlastne by boli schopné sa brániť voči tomuto konkrétnemu útoku. A tuto vlastne v tej pravej tabulke vidíte, že priemer, ja by som možno povedal, že týchto WannaCry to bol prvý. Hej? Čiže už vtedy, keď bol prvý ransomware, tak pokiaľ by ste mali Silence, tak z WannaCry vás to už 20 mesiacov predtým, že skoro 2 roky predtým, vôbec netrápilo. Už by ste boli ochránení proti tomu. Pri takom konti 5 rokov. Čiže stačilo by pečovať raz za 2, 3, 4 roky a je to vybavené. Hej? Čiže toto sú ako keby nejaké štatistiky, ku ktorým sa BlackBerry dostalo vždy spätne nejakou analýzou toho, kde sa tie systémy nachádzajú. Keď by sme to ale dali do reality, lebo toto, čo som vám hovoril, boli vlastne všetko nejaké také, že slajdíky v zmysle, že áno, tak obrázok sem, obrázok tam, si poviete, ale jasné, chcem to vidieť naživo, čo to robí naživo a akým spôsobom sa to správa voči nejakým iným, dajme tomu, produktom porovnateľným. Hej? Tak máme tu z Tolly Group, je tam vlastne test report, kde sa robilo na vzorke 2 kolekcie po 1000 vlastne vírusových samplov. Sa teda púšťali na nejakom Windows 10 endpointe, ktorý bol nakonfigurovaný podľa všetkých best practices pre každý jeden produkt so všetkými možnými zapnutelnými, voliteľnými ochranami. A
v podstate výsledky sa pozeráme na to pred sebou. Číslo toto veľké je vlastne, aké je percento, koľko vlastne koľko teda tých útokov bolo zastavených alebo teda identifikovaných. A tu sa pozrieme na to, že rozdiel medzi Silence a napríklad Defenderom alebo tak 18%, 30% a tak ďalej. Poďme sa ale pozrieť na tie ďalšie čísla, ktoré sú teda ako keby nie úplne malé a v podstate vysvetlíme si, že prečo sú tam po dve tie farbičky. Hej? Bavíme sa tu o tom, že rozdiel medzi modrou a šedou je o tom, že modrá je online, to znamená, všetky výhody toho daného riešenia sú ako keby dostupné, čiže povedzme, že taký ten kamarát na telefóne z cloudu je vždy dostupný a tým pádom vedia čerpať ako keby tu i tie informácie alebo nejaké validácie z cloudových nejakých zdrojov. Hej? To je modrá. OK. Čo sa stane, ale keď to odpojíte? Nemáte internet, prípadne ten počítač, zariadenie nie je pripojené k tomu danému cloud providerovi alebo k čomukoľvek inému. Rozdiely medzi online a offline sú dramatické. Hej, to si zoberte, že priemer toho je 17% je rozdiel medzi ochranou pri online a offline režime. To bavíme sa pre akékoľvek moderné, ale aj legacy operačné systémy. To znamená, že Windows XP, Windows 7, všetko, čo už v podstate ani nesaportuje už samotný vendor, to všetko napríklad viete chrániť zo Silence bez toho, aby ste mali rozdiely napríklad, čo sa týka online a offline. Ale poďme si pozrieť teda ďalej, že teda čo tie čísielka ešte by tu zaznamenali. Tak tuto dole máme, že CPU, a CPU v podstate, pokiaľ bežalo tento test, alebo teda ten scan, tak CPU pri BlackBerry bolo do 5% zhruba výkonu. Pri ostatných vendoroch tam je každýkrát takmer plné vyťaženie. Kompletne, 100%. To znamená, že užívateľsky veľmi nepriateľské prostredie, keďže vtedy vlastne prestáva ten človek nejakým spôsobom mať ten výkon pre seba a má ho pre vlastne iba na to, aby sa to skontrolovalo, to, čo sa tam beží. Dobre, ale čo je ten rozdiel? Hej? Že čo znamená toto? Hej? Ešte možno ten posledný riadok, aby som vysvetlil, keď by vás náhodou zaujímalo, to je čas, za ktorý bolo schopné to skontrolovať a prejsť ako keby tie vzorky. Hej. Čiže tu sa bavíme, že online, offline pri BlackBerry je 27 42 minút. Pardon. Hej. Tu sa ostatné bavíme, že 52, 70, 130, 68 a tak ďalej. Niektoré sú šialené čísla. Hej. Čiže dobre, ale vráťme sa k mojej otázke, čo je táto časť, ktorá je rozdiel medzi tým. Čo to znamená pre nás? Znamená to v podstate pre nás viacej bezpečnostných incidentov, ktoré treba riešiť. Reálnych, predpokladajme. Máte to viacej vašich resursov spečených, teda ako keby ľudských na nejakú analýzu a dohľad. Samozrejme, keďže sme spomínali tieto CPUčka a podobne, tak je to veľká časť vlastne IT ako keby lifetimeu, ktorý vy používate, alebo teda na to, aby ten endpoint bol ochránený. Samozrejme, čas tých užívateľov, ktorí musia čakať na svoje resursy a potom s tým súvisia aj viacej energie spečenej. Keby sme si túto tabuľku previedli do nejakej takej, aby sme si to vedeli predstaviť zhruba, že čo znamenajú tie čísla, ale naozaj v reále,
tak toto je use case 5000-ová organizácia, čiže 5000 zamestnancov zhruba. A pokiaľ teda matematicky by sme prichádzali s tými číslami, ako teda Tolly Report to nejako vyhodnotil, alebo ako to vyšlo, tak tuto máme rozdiel napríklad medzi počtom incidentov. Hej. To znamená, že máte o 700, 2500 alebo 1100 incidentov viac. Hej. Čiže to je 28 endpointov priemerne za týždeň nejakým spôsobom napadnutých, hej, alebo problémových. Čo keď si teda zoberiete, že ideme to teda investigovať, tak tu sú nejaké štatistiky, ktoré vychádzajú ako keby z Enterprise Management Associate štúdie, kde proste sú nejaké, že priemerne analytici zhruba strávia nejakých, že do pol hodinky na vyšetrovanie nejakého incidentu, hej, tak tu sa bavíme o tom, že toto sú, toto sú také čísla. Dobre. To znamená, že pokiaľ je nejaký problém, tak väčšinou sa reimidžuje nejakým spôsobom ten počítač alebo endpoint, takže zoberte si, že idete to reimidžovať. Koľko je to hodín, koľko je to hodín, koľko je to hodín. Hej? Čiže to je 15 ľudí, ktorí iba budú reimidžovať. OK, jasné, je to automatizované všetko, stále je to čas, ktorý tí ľudia musia nejakým spôsobom trpeť a čakať. Poďme sa pozrieť na to, že čo znamená toto v ponímaní end usera. Hej. BlackBerry nepoužíva, alebo teda my máme iba jedenkrát scan toho počítača, alebo teda endpointu štandardne to nie je viac potrebné, čiže iba pri inštalácii sa zoskenuje a potom už beží iba bez toho. A keď si spočítame, že koľko po tých teda aktualizáciách a tak ďalej by ste mali púšťať full skeny, tak koľko času vlastne sa využije alebo teda zneužije na to skenovanie, sú šialené čísla. A keď to preklopíme do ešte takých absurdnejšieho pohľadu, tak energia, tuto sa bavíme o energie, ktoré je, že CPUčko napríklad na vašom notebooku alebo niečo, tak pokiaľ máte nejaké tieto antivíry, a predpokladám, že ste si všimli, že vám občas vzlieta notebook, alebo teda mne aspoň občas predtým vzlietal. A toto sú napríklad kilowatt hodiny, ktoré je rozdiel, hej, medzi tým, ako napríklad to CPU a tak ďalej má vplyv, alebo teda tie požiadavky na tie skeny majú vplyv na tie jednotlivé zariadenia. A keď to preložíme do CO2 ekvivalentu, tak napríklad Trellix v tomto je úplne víťaz. Hej, čiže pri 5000 organizácií tak máme vlastne 4,2 krát hore-dole výlet lietadlom do New Yorku. CO2 ekvivalent. Iba tým, že zmenil som si ochranu endpointov. Je to také ako keby na zamyslenie, samozrejme. Je to trošku taký iný pohľad, ako sme zvyknutí, ale takto vychádzajú vlastne tie samotné čísla a toto je to, čo je ako keby rozdiel medzi efektívnou a funkčnou AI na strane ochrany a na druhej strane, pokiaľ tie systémy nie sú až tak vyladené, respektíve až tak dospelé, tak jednoducho majú tieto nejaké svoje detské chyby. Aby som iba nehovoril to, že BlackBerry hovorí, tak vytiahol som tu aj slide, ktorý máme teda z Gartneru, posledný Customer's Choice, teda voľba zákazníkov podľa Gartneru. BlackBerry bol ako jediný dodávateľ riešenia, ktorý bol vlastne v tom pravom hornom kvadrante, alebo teda vyhral voľbu pre Endpoint Protection platformu a aj napríklad pre Unify Endpoint Management. To znamená, že pokiaľ chcete chrániť a zároveň spravovať vaše zariadenia akékoľvek, hej, to akékoľvek je naozaj akékoľvek, s touto alebo teda s týmto vendorom to viete dosiahnuť tak, že teda podľa aj ostatných zákazníkov budete spokojní.
Keď by sme teda už sme pri tých zákazníkoch, tak tento slajd som už minule vytiahol tiež, takže mám to tu iba tak, aby sme to mali pokope, ale teda tých zákazníkov nie je málo, ten footprint je naozaj obrovský a nie je to ako keby v tom malom meritku, ale neznamená to, že je to riešenie iba pre veľké firmy a iba pre veľké korporácie. Naozaj tie use cases sa dajú dať a dajú nájsť kdekoľvek od hardvéru, pokiaľ ako je napríklad starší alebo operačné systémy staršie niečo. Sú to veci, ktoré ako keby neviete za normálnych okolností v dnešnej dobe s inými riešeniami kvalitne pokryť, prípadne pokryť s rovnakým riešením. Dobre, čo sa týka tejto prezentácie, tak z môjho pohľadu ako keby toto je to, čo som vám chcel povedať ohľadne AI, alebo teda rozdielmi medzi AI. Teraz by som nám nechal taký trošku priestor pre vaše otázky a predtým, alebo teda potom by som prešiel na nejaké live demo, aby som vám ukázal, akým spôsobom to zhruba funguje, alebo teda aby ste si mohli aj pozrieť, že ako to je naživo. Čiže možno otázka, v kľude sa unmutnite, budem si pozrieť, že či sú tu nejaké otázky v čete prípadne, alebo či máte vy k tomuto niečo, otázku, postreh, čokoľvek. Zatiaľ nič. OK. Tak ja si zatiaľ otvorím o tom. OK. Takže tuto mám jeden počítač, vlastne virtuálnu mašinku, kde máme klasicky nejakú Windows 10, hej, nie je tu nič, čo by tu nejakým spôsobom chránilo to zariadenie, hej, nie je tu žiadna ochrana antivírová. A to, čo som chcel iba týmto ukázať, je to, že pokiaľ sa bavíme o nejakých útokoch. Tie útoky nemusia byť, aj keď väčšina teda posledných útokov je naozaj cez nejaký social engineering a ide to cez vlastne nejaké phishingové útoky, ktoré sú stále viac ako keby cielenejšie, viac uveriteľnejšie, naozaj dávajú tým ľuďom, ktorí nie sú úplne IT, povedzme, že odborníci, hej, naozaj im dávajú niekedy veľmi, veľmi ťažké úlohy a teda challenge, aby to tí ľudia prešli. Ale to, čo som tým chcel povedať, je, že či už je to nejaký súbor, ktorý ten človek stiahne, alebo sú to nejaké, napríklad, tuto mám nejaký invoice, Wordový dokument, OK, tu mi vyskočí, že teda nejaké linky, chcem a niečo a zrazu si povolím tu makra a moje notebook, alebo teda moje koncové zariadenie za chvíľočku sa tu stratí. Hej? A to iba preto, lebo som si otvoril a vyzeralo to naozaj akože tak, že to bude niečo robiť, alebo teda respektíve vyzerá to legitímne, písal to šéf, píše mi, že ahoj, neviem, Roman, hej, a tak ďalej, toto správ. Že tie útoky sú naozaj sofistikované a tí ľudia veľakrát naozaj kliknú na všelijaké veci, či už sú to rôzne aplikácie, dokumenty a tak ďalej, veci, ktoré tým ľuďom prídu ako keby veľakrát legitímne, hej, že tuto si stiahni nejaký update, alebo tu si niečo pustí, hej, a podobne. A tým pádom tuto mám nejaký Word, hej, tuto mám nejaké
povolil som, OK, nič sa mi tu neukazuje a za chvíľočku je to vybavené, hej. Čiže tento typ útokov a moje súbory už práve ich mám loknuté a už je to vybavené a to som vlastne nič nestihol ani urobiť. Čiže tak ten útok je naozaj veľmi jednoduchý, veľmi rýchly a nemusí byť to ani v takomto štádiu. Tie útoky veľakrát dneska sú zamerané na to, aby tam zostali, to znamená, aby boli neviditeľné, aby vedeli robiť nejakým spôsobom infiltráciu alebo sa tam šíriť ďalej. To znamená, že povedzme, že takýto typ agresívneho útoku v mysle, že teraz som si ťa lokol a všetko, je teda jedna vec, ale druhá vec je to, že veľká časť teda nemá tú možnosť ako keby, alebo nechce to robiť do tohoto štádia, ale robí to, že postupne si vám v pozadí niekde krádne nejaké dokumenty, počúva, snaží sa zistiť nejaké heslá a podobne. A tým pádom je to veľmi, veľmi ťažké ako keby zistiť vôbec tú prítomnosť toho. Hej. Pokiaľ by som ako keby urobil to isté, s počítačom, ktorý má na sebe silence, hej, takto vyzerá konzolka, viem si otvoriť, môžem urobiť takú vec, že spravím sa offline, to znamená, že teraz som ešte spravil to, že som sa odpojil, hej, čiže už sa nikam nedostanem. Keď by som to teraz chcel ako keby aj niečo vyskúšať, test yourself nám pôjde, pretože to je tuto lokálne, ale mali by sme byť offline. Hej, to znamená, že nemáme konektivitu, čiže nepomáhame si nikým. Hej. Ja tu mám takéto rôzne, že malware sample, ktoré sú je ich tu ako keby kopec, môžem si zobrať ako keby ľubovoľný, ja neviem, taký výber, hej, dajme tomu, poviem si, že OK, nakopírujem si ich sem na počítač. Tak som si ich sem nakopíroval, bežím v offline móde, hej, nemám žiadnym spôsobom, nič sa mi tam nespustilo, nič sa mi tu neukázalo, hej, som tu. OK, prečo mi to vlastne dovolilo? Hej, keby som si to tak, že prečo mi vlastne dovolil to sem skopírovať? BlackBerry funguje tak, že všetky veci, ktoré sa spúšťajú, to znamená execution control, pri execution control, predtým ako sa spúšťajú, sa kontrolujú. To je tá najvyššia priorita, to znamená to, čo beží a to, čo by sa chcelo spúšťať. Všetky veci v rámci nejakého background skenu, prípadne nejakého kopírovania alebo podobne, už keď vidíte, tak začal vlastne už teraz si zase robiť nejaký background scan, hej? A zrazu, ako keby to je low priority task, aj kvôli tomu pre nás to znamená to, že my nemáme tu nejakým spôsobom nejaké, hej, teraz robíme scan, hej, nahral som mu tam, bežíme, môžeme sa pozrieť, že akým spôsobom to a čo to robí. Hej. A zrazu otvorím si konzolku, hej. A tá konzolka sa mi sem pekne dala a všetky tie súbory mám v karanténe. Samozrejme, pokiaľ by som aj sem prišiel, väčšinu z nich mi dal, a aj niečo chcel povspúšťať, tak samozrejme vtedy sa ten súbor predtým, ako sa spúšťa, kontroluje, hej, a samozrejme to dostane bloknuté a hodené do karantény. Hej.
Keď by som tú konzolku trošku teda zväčšil takto, aby ste si vedeli pozrieť, tak toto je end-userská konzola, ktorá za normálnych okolností ako keby nie je niečo, čo je potrebné, aby ten užívateľ nejako riešil. Štandardne mu ju viete vypnúť a prípadne tam vie byť tak, že si ju vie pozrieť. On a v tomto si viete si pozrieť aj v tej konzole, čo sa tam napríklad v PowerShellový skript nejaký sa blokol a podobne. Pardon, sa napijem. Vidíte všetko, čo sa nahádzalo do karantény a zmizlo. To znamená, tá konzolka je veľmi jednoduchá. Stále hovorím, že sme offline. Hej? A teraz ešte, aby sme si ako keby, keď si pozrieme, že čo, tak tá verzia a aj všetko ako keby je veľmi jednoduchá, hej? Čiže tu nemáte žiadnu nejakú komplikované nejaké nastavenie pre tých užívateľov alebo čokoľvek. A všetky tie ostatné veci, alebo respektíve všetky nastavenia, všetko sa deje cez konzolu. Ja sa prihlásim to vedľa zatiaľ do konzolky. Keď máte nejakú otázku, v kľude sa pýtajte, dobre, aby sme to alebo keď by vás niečo zaujímalo z tohoto, tak sa v kľude opýtajte, rád odpoviem. Ja sa tu zatiaľ otvorím druhú vec. Ukážem vám, jak vyzerá taká konzolka. Dobre. Toto je konzolka, toto je nejaký tenant, ktorého sme používali na Itape. Hej, bolo to v podstate demonštráciu live hackingu, hej, alebo teda toho, akým spôsobom sa útočí. Bolo tam použitý vlastne taký tool Simulate na emuláciu útoku, alebo teda na útok na to zariadenie cez rôzne techniky na dostanie sa k rôznym komunikáciám a tak ďalej a tak ďalej. Takže museli sme to tu trošku najprv poupravovať, aby sa teda aby sa to vôbec pustilo, lebo samotný ani ten tool vlastne Silence vyhodnotil ako nebezpečný a rovno ho teda hodil do karanténky. Ale takto by som chcel v podstate vám urobiť aspoň nejaký taký prehľad, lebo máme tu aspoň zo pár nejakých takýchto povedzme, že anonymnejších dát, a aby ste vedeli, ako to zhruba vyzerá v tej konzolke. Čiže toto je nejaký dashboard, kde vidíte, že či tam sú nejaké nebezpečenstvá, ktoré máte aktuálne, bežia alebo prebiehajú, či to sú niečo, čo má autorán, hej, to sú všetko najdôležitejšie veci. Či niečo beží a je to problém, hej, vtedy je to problém. Či sa niečo samo snaží spúšťať a je to problém, to je druhé. A potom je karanténa. Unique to Silence, to je vlastne o tom, koľko súborov bolo vlastne ako keby zanalizovaných a zároveň bolo, akože Silence ich ešte nikdy nevidel, hej. Čiže to je ako keby toto. A viete si pozrieť, koľko fajlov sa vlastne dokopy zanalizovalo za to obdobie, či máte zapnutú ochranu pre vaše zariadenia, hej, či máte autokaranténu napríklad povolenú a podobne, čiže to by malo byť 100% zelené. A tu máte priebehy tých rôznych výskytov tých eventov. A potom nejaká klasifikácia podľa priorít, podľa ako keby typu, či už malvéru alebo PUPčka, hej, čiže nejakých aplikácií, ktoré pravdepodobne nechcete, aby tam bežali, a nejaké top 10 listy a podobne. Takže to je ako keby taký device dashboard. Pre mobile protection, keďže som hovoril, že akékoľvek zariadenia, tak nebavíme sa tu len o endpointoch z hľadiska nejakých štandardných ako počítačov, serverov, virtuálnych serverov a podobne, ale bavíme sa tu
tablety, telefóny, mobilné zariadenia od akéhokoľvek výrobcu, čiže to je niečo, čo takisto má vlastný dashboard, kde má to svoje vlastné, teda nejaké pohľady na to. V rámci OS, alebo teda mobilnej platformy dokážete, alebo teda dostanete aj zoznam nejakých vulnerabilit, ktoré sú tam a tak ďalej. Toto by som vám vedel ukázať ešte zhruba niekde, kde tam sú nejaké mobilné zapnuté. A keď by sme prešli do nejakého takého, že alerts, tak toto je celkom dôležitá záložka. Tento alert je vlastne o tom, že volá sa to One Alert a One Alert sa to znamená pretože z každého produktu, ktorý máte z hľadiska kybernetickej bezpečnosti od BlackBerry, tak podľa toho, ako keby sa sem do tohoto ľavého pridávajú rôzne teda štvorčeky, alebo teda okienka a možnosti k tomu. A to znamená, že máme tu produkty, ktoré sú Optics, čiže EDR-ko, Protect, čiže Endpoint Protection a napríklad Mobile. Hej. Všetko mám v jednom alerte. Pokiaľ tu mám napríklad ZTNA riešenie Gateway, hej, alebo tu mám DLP, alebo tu mám nejaké iné riešenia, všetky vlastne končia v tomto alert inboxe alebo v tomto alert boxe, kde mám prehľad o tom kompletne nejaký priorita, viem si nastavovať status toho, viem si pozrieť nejakú klasifikáciu, nejaký description, napríklad toto sú útoky alebo teda zaznamenané porušenia nejakých pravidiel z Maitre, hej, čiže konkrétna technika, taktika, viem si pozrieť, na koľkokrát sa mi to ako keby vyskytlo, hej, nejaké indikátory, že tam nejaký proces, nejaký file problematický a tak ďalej, na koľkatých zariadeniach, v koľkatých zónach, koľkatí užívateľia, viem si to assignúť na nejakého užívateľa, prípadne teda administratora, keďže to napríklad bude investigovať a podobne. Alebo môžem ísť potom do tých jednotlivých alertov, hej, keď by sme si teda zobrali niečo, čo tu budeme mať viacej, napríklad niečo takéto, tak ako keby vidíme, že tu máme teda nejaké pravidlo, ktoré je tu teda popísané. Tuto máme výskyty jednotlivé, hej, a potom si môžem ísť robiť, neviem, dúfam, že teda to vidíte, alebo teda že je to aspoň trošku viditeľné. Zväčšiť prípadne ešte. Takto nejako. A tuto si viete potom pozrieť vlastne samotný detection detail, hej, čiže rôzne artefakty naozaj ohľadne súboru, ohľadne procesu, ohľadne nejakého systémových vecí, užívateľa a tak ďalej. Čiže toto sú všetko veci. A pokiaľ ešte samozrejme chcem ísť ďalej robiť nejakú investigáciu, tak si viem pozrieť potom, čo sa tu vlastne dialo. To znamená, mám presne dané, že ako sa volala tá detekcia, čo tá detekcia vlastne hľadala, napríklad, hej, či tam bol nejaký response, hej, nadefinovaný, v tomto našom prípade je to iba ako monitor, hej, a teraz vidím vlastne, že tu máme Simulate Agent, urobil teda a spustil tento root, hej, takže tuto pustil trace. A pokiaľ by som sa chceli pozrieť, že čo to robilo ďalej, viem si vypýtať ďalšie dáta. Tie ďalšie dáta mi vedia vlastne, vie mi to poslať to zariadenie na tú investigáciu. Tieto virtuálky sú už dole, takže momentálne vám z tohoto nevyťahne veci, ale dokážete ísť ako keby ďalej, hĺbšie do tak toto. Tu sme to mali. Hej. Čiže viem si tu pozrieť, že tu mám ten simulate proces, hej, ktorý teda zase púšťal nejaký ďalší proces. Fialové sú networkové eventy, oranžové sú procesné, tu máme, že aplikácie a tak ďalej. A tu si viem ako keby preklikať každý jeden krok toho, čo sa tu vlastne ako keby dialo. A vidím presne, že
napríklad tuto bol networkový connect, hej, request, čiže viem sa pozrieť, že je to DNS, kategória, request, OK. Tu vidím, že kto si to pýtal, akým spôsobom, všetky nejaké možnosti ohľadne toho procesu a viem si pozrieť, že OK, tu som sa pýtal na náčkový záznam tohoto a dostal som toto. Hej. Idem, dajme tomu ďalej. A teraz vidím, že tu sa spustil druhý proces, hej, toto bol jeden proces, 6656, tento je 44, hej. Tento druhý robil, že pustil command line, pustil si tú command line, hej, a pustil nejaký servis. A teraz vidíme zase, že ten servis bol vlastne tento servis, hej, a zase akým spôsobom. Čiže dokážem si rekonštruovať, napríklad tu bolo TCP IP spojenie, source, destination, hej, a tak ďalej. Tu sa aplikácia, hej, cryptDLL bola volaná s takouto funkciou, hej, a tak ďalej. Čiže vidím tu do detailov rôzne tie kroky samotné, hej, toho, čo sa tam dialo a viem robiť rekonštrukciu, prípadne viem na základe tohoto potom vyrábať si rôzne pravidlá alebo nejakým spôsobom zabraniť tomu, čo by som chcel prípadne do budúcna robiť, alebo dokážem rozumieť oveľa lepšie tomu, čo sa udialo a dajme tomu, prečo mi nejaký firewall alebo niečo niekde nezafungovalo, že prečo zrazu také spojenie išlo, alebo čokoľvek v tomto zmysle. Všetky tieto veci viete si pozrieť v rôznych pohľadoch a tak ďalej, na to, aby sa s tým dalo nejako pracovať alebo spracovať, dá sa to všetko exportovať a podobne, čiže toto je v rámci týchto focus dát ako keby veľmi, veľmi príjemné a tie veci vám tam ako keby zostávajú. To znamená, že ja si viem pozrieť, pokiaľ tu sa robil nejaký predchádzajúci fokus, hej, tak viem si pozrieť napríklad aj ten predtým. Hej. Čiže tu vidím napríklad PowerShellový nejaký proces, ktorý išiel, volal jeden s druhým, hej, a teraz viem si pozrieť jednotlivé veci až do takého levelu, že napríklad môžeme si tu pozrieť, že čo sa tam naozaj ako keby čo sa tam naozaj dialo. Hej? Moduly, všetko. Takže investícia aj samotných napríklad skriptov, alebo teda blokovanie skriptov a podobne. Znovu iba poviem, že toto bolo pre nás, ako keby museli sme to tu trošku donútiť, aby to mohlo bežať, aby sme tu videli ako keby tieto focus data, aby ste mali nejakú predstavu o tom, ako vyzerá taký komplikovanejší útok. Hej? Že nie je to iba o tom, že čau, idem ti kryptovať proste disk, ale je to o tom, že zbieram o tebe informácie, posielam tie informácie niekde, potom sa tu napríklad akože prekopírujem, volám sa zrazu nejak ináč a tak ďalej. Čiže to sú všetko veci, ktoré ako keby ten útok, alebo taký jeden typ útoku je oveľa komplikovanejší a komplexnejší ako iba nejaké, že tu som si stiahol nejaký ransomware a zakryptovalo mi to disk. To ako keby v dnešnej dobe je už také, že áno sú, ale pokiaľ idú po datách tí útočníci, tak väčšinou sa snažia byť viac nenápadní, ako vlastne vyrábať tam nejaké viditeľné škody a viditeľné porušenia. Dobre, keď by som išiel teda do toho protection ešte, alebo teda možno by som takto ešte išiel, že čo sa týka nastavení, tak nastavenia v rámci BlackBerry fungujú tak, že máme tu nejaké zóny
Zóny sú v podstate organizačné jednotky, na základe ktorých vy viete dávať tam do nich nejaké nejaké device. Čiže poviem si, že teda toto sú zariadenia, ktoré sú v nejakej zóne. Viem tam robiť priam samotne do tej zóny viem priraďovať tie device pravidlami rôznymi, neviem, podľa IPčky napríklad, alebo operačného systému, alebo ja neviem, si poviem, že tu chcem všetky, ja neviem, XPčka, aby sa mi išli rovno a dám tam nejakú politiku, ktorá je táto, tak sa mi vyrobí automaticky pravidlo, ktoré mi bude vždy, keď sa nainštaluje nové XPčko a prihodí sa sem, tak sa mi hodí rovno do tejto grupy a dostane už priamo tú politiku a tak ďalej. Čiže jedno zariadenie vie byť aj vo viacerých týchto zónach. A samozrejme tie priority potom tých politik sú tam nejakým spôsobom dané nejakou hodnotou a tá politika, to je ako keby, možno tu by som si teraz to dovolil otvoriť si takto jednu nejakú politiku. To znamená, že ja keď si chcem urobiť nejakú politiku a povedať si, že čo sa bude diať na tom mojom endpointe alebo nebude diať, tak je to veľmi jednoduché. A teraz vám ukážem, ako to tak narýchlo vyzerá. File actions znamená to, že chcem kontrolovať súbory, to tam mám štandardne zapnuté. Otázka znie, že či ich chcem rovno karanténovať alebo nie, čiže v mojom prípade si poviem, že áno. Unsafe a abnormal je vlastne o tom, že každý ten súbor je vyhodnocovaný nejakým skóre a tie skóre vlastne potom určujú to, že či ten súbor je, ako myslíme si, že je trošku zlý, alebo je, že určite zlý. Hej? To znamená, že abnormál je vyššia ako keby, teda povedzme, že je to niečo, že robí niečo, čo sa nám nie úplne tak zdá, treba na to dávať pozor. Unsafe znamená, že s najväčšou pravdepodobnosťou je to problematický súbor. Pokiaľ chcem pomáhať Silence, tak vlastne je to o tom, že viem povedať, že všetky súbory, ktoré ešte sme nevideli v rámci Silenceu, tak budeme učiť AI v cloude, pokiaľ je to pripojené, aby to auto-uploadovalo samozrejme anonymne tie dáta na skenovanie a teda na trénovanie toho machine learningu engineu. Potom tu máme ochranu pamäte. Ochrana pamäte je teda dôležitá, preto, lebo ako som ukazoval aj tie útoky nemusia byť naozaj cez nejaký proces alebo niečo, ale vedia to byť tzv. Tie fileless ataky, čiže potrebujem si povedať, že OK, sú tu nejaké typy porušení, ktoré chcem blokovať alebo terminovať, alebo budem to ignorovať, alebo budem si tam aspoň nejaký alert dávať a podobne. Čiže toto je z hľadiska nejakej ochrany pamäte. Je to veľmi v podstate jednoduché a veľmi ľahko sa s tým aj dá potom pracovať. Protection settings je o tom, že execution control je tam vždy. To znamená, že vždy, keď niečo pustíte, skontroluje sa to. Hej. Viete si nastaviť tu skenovanie v pozadí, čiže to, aby sme skontrolovali teda ten počítač. Štandardne je tam run once, ako som spomínal. Nie je to nevyhnutné pre nás viacej, pokiaľ je tam nejaká požiadavka, dajme tomu z nejakých auditu alebo z niečoho, že musíte bežať nejaké, tak viete si nastaviť od 1 do 10 dní, že bude sa to skenovať, aby boli spokojní, ale z pohľadu teda Silence nie je to potrebné. Watch for new files znamená, že bude to kontrolovať nové súbory, ktoré prichádzajú postupne a na to s tým, že aj teda archívy viete dať do 150 mega. Tu by som ešte možno povedal jednu dôležitú vec. Silence kontroluje iba spúšťateľné, alebo teda spúšťateľné súbory, alebo teda súbory productivity, ešte to tak volajú. Čiže nezaujímajú nás
hociaké súbory. Hej. Je to niečo, čo viete spustiť, niečo, čo sa tam nejakým spôsobom dá exekuovať, či je to DLL, ja neviem, taký driver alebo čokoľvek, hej, proste pre iné operačné systémy samozrejme to isté. A viete si napríklad aj povedať, keby ste chceli, že chcete si kopírovať nejaké tie sample z toho, čo sa tam deje rovno niekde na nejaký share alebo niečo, to viete tam takisto spraviť. A potom, to je ako keby celé. Tu ešte som zabudol. Pokiaľ mám nejaký proces, ktorý je unsafe, nepáči sa mi, viem mu povedať, že OK, tak zabí ten proces aj všetko to, čo ten proces pustil. Hej. Čiže to je vlastne ako keby to, že si viem kaskádovať nielen ten samotný súbor, alebo ten nejaký proces, ktorý je problematický, ale aj všetko to, čo on vlastne spúšťa. Čo sa týka Optixu, tak Optix je vlastne EDR, hej, čiže tá visibilita. A tu v podstate sa nastavujú akurát ako veľmi veľa dát ma zaujíma. Čiže napríklad DNS visibility, hej, čiže keď chcem mať napríklad, že requesty a responsy trackované, tak potrebujem si to mať napríklad zakliknuté. Hej. Keď by som chcel za normálnych okolností napríklad všetky privátne siete nie sú ako keby, alebo destinácie v rámci lokálnej siete alebo nerutovaných sietí mimo nie sú trackované, ale pokiaľ chcete a potrebujete to, tak si viete povedať, že OK, aj internú sieť chcem vidieť, hej, a tak ďalej. A takto sú tie jednotlivé napríklad VMI visibility alebo scripting visibility, advanced scripting, to znamená, že vidíte aj to, čo sa tam robilo ako keby hĺbšie a máte viac tých dát. Samozrejme, čím viac tých senzorov tu je pozapínaných, tak tým rýchlejšie sa naplní, povedzme, že nejaká tá databáza, ktorú si ten endpoint drží v sebe. Tá veľkosť tej databázy pre tieto dáta alebo pre tie detaily je vždy túto definovaná, čiže od 500 do 1 giga, od 500 mega do 1 giga, s tým, že tie dáta vždy zostávajú na tom endpointe, na ktorom ho chránite, a iba metadata sú posielané do konzóly, alebo teda reportované. A pokiaľ si teda, tak jak som si tam klikol, že focus data, tak vtedy vlastne sa udeje to, že si vypýtam tie dáta z toho koncového zariadenia. Keď chcem, aby ten užívateľom sa aj robili nejaké notifikácie, viem si to zapnúť, ale štandardne to nie je zapnuté, povedzme, a tuto si viem nastaviť nejaký detection set, to znamená, že set pravidiel, pre ktoré mi bude táto politika platiť. Tomu sa vieme dostať za chvíľočku ešte. Application control je taká funkcionalita, ktorá je fajn, pokiaľ máte nejaký kiosk, máte nejaké jednoúčelové zariadenie, prípadne, ja neviem, automat, nejaký bankomat, čokoľvek. Viete to zapnúť, vtedy v podstate sa stane to, že sa stane binárny log, ako keby. Binárny log znamená, že žiadny súbor, ktorý je spúšťateľný, sa tam nedá vymeniť, ani dobrý, ani zlý. Hej? Čiže nič sa tam neopečuje, nič sa tam nezmení a tak ďalej, ale dokáže to bežať ako keby štandardne ten svoj nejaký písací logy a tak ďalej. Čiže to, čo tam beží a to, čo tam akože nič tam iné nevymeníte binárne. Čiže je to taký use case naozaj pre také jednoúčelové zariadenia alebo tak. Toto je vlastne iba o tom, že či chceme si s agentom teda tie notifikácie a nie. A potom script control je dôležitý, takisto viem si povedať, že aký typ skriptov vlastne chcem alebo nechcem používať pre tú danú politiku. Hej, prípadne chcem o nich vedieť alebo chcem ich blokovať. Hej. A samozrejme, ku všetkým, čo sme sa ako keby tu bavili, veciam viete si robiť exklúžny a tak ďalej. To berieme ako samozrejmosť. A čiže toto sú
XML-ka, .NETové, Pythony, Makra, PowerShelly, ActiveScripty, rôzne veci. Device control je kontrola USBčka, alebo teda USB zariadení, kde si viete zase nastaviť ako keby to, že či dajme tomu, ja neviem, telefóny tam sa nemôžu pripájať a ostatné sa môžu, alebo môžu iba read only, alebo si poviem, že nemôže to nikto, okrem napríklad, tu si poviem, že ja neviem, nejaký verbatim alebo niečo a dám si sem sériové číslo a ten má, hej, napríklad full access. Hej, čiže viem si vyrobiť USB-čkový kľúčik, ktorý bude sa vedieť pripojiť všade s týmto sériovým číslom presne, ale ostatný nikto nič. Hej. Veľmi jednoducho. Bez toho, aby som musel nejako komplikovane meniť nejaké politiky alebo podobne. A samozrejme tieto veci, pokiaľ je to zapnuté, sú potom všetky logované v zmysle toho, že čo sa kde tam ako pripojilo alebo odpojilo. Data privacy je niečo, pokiaľ by ste chceli si anonymizovať niektoré z týchto vlastne data fieldov, tak to viete anonymizovať smerom do konzoly a s tým, že samozrejme potom tá investigácia je teda komplikovanejšia, keďže keď, ja neviem, nemáte nejaké IPčky alebo niečo, tak potom ťažko, ale tá možnosť tu samozrejme je. Dobre, a teraz by som ešte možno preskočil rýchlosti na tie optics pravidlá. A optics pravidlá v podstate fungujú tak, že máme tu nejaké pravidlá. Tých pravidiel je tu built-in, povedzme, že celkom veľa, plus ich viete importovať alebo meniť vlastné. Momentálne tu mám 578 pravidiel. A teraz, keď by sme si zobrali nejaké z týchto pravidiel, ktoré sú, tak vidíme, ako sa volá, má nejakú prioritu a tak ďalej, pre aký operačný systém, kto ho kedy vyrobil. A keď by som si povedal, že chcem editovať to pravidlo, tak toto pravidlo vychádza teda z Maitre 1059, hej, a robí toto. Čiže to mám presne napísané, hej, čiže proces, štart, hej, a tak ďalej, čiže niečo tu hľadáme, nejaký proces konkrétny. A pokiaľ by som si povedal, že chcel by som robiť niečo podobné, alebo chcem toto isté, ale nejako ináč, viem si to tu ľahko zmeniť, prepísať, alebo proste upraviť podľa seba. Tuto mám aj nejaký help rovno a tak ďalej. Dám si validate, skontroluje mi to a mám ako keby nové pravidlo. Tie pravidlá sa dávajú do nejakých rule setov, čiže do setov pravidiel, hej, ktoré ako keby sú takto zoradené, hej, že tuto si viete pozrieť. Napríklad tu máme, že Silence Windows Official, hej, to znamená, že tu mám nejaké oficiálne od BlackBerry built-in, hej, veci, čiže nejaké OS, napríklad Suspicion Process Owner, hej, a poviem si, že OK, čo mám urobiť, hej, logofni všetkých užívateľov. Keď je tam, ja neviem, toto, tak terminate proces. Hej, čiže tých možností tej odpovede sú rôzne, hej, aj kombinácie tých rôznych, hej, čiže môžem si povedať, že výmáš, odhlas, neviem, všetkých a tak suspendní a všetko, hej, alebo dokonca tam viem robiť ako keby nejaké playbooky. Playbooky je zoznam nejakých skriptov, ktoré sa vykonajú na konci, alebo teda na konci sa vykonajú spolu s tou detekciou. Čiže poviem teraz, že keď by sa teda stal tento proces, odhlási to všetkých užívateľov a môžem si povedať, že chcel by som browser históriu toho užívateľa, toho užívateľa, dajme tomu, aby mi to dal niekde na nejaké, ja neviem,
necháme to lokálne, alebo si to môžem pozbierať napríklad na nejaké FTPčko, alebo SMBčko niekam, alebo do Amazonu napríklad aj na S3. Čiže poviem si, že lokálne mi to pozbieraj a tu sú nejaké package, čiže napríklad browser history ma zaujíma a má to nejaké parametre, kde si viem povedať, že chcel by som minus browser all. Hej, a to, čo sa udeje, je, že tento playbook si viem dať teda v rámci toho nejakého pravidla a vždy, keď sa táto vec udeje, tak mi napríklad históriu toho browsera odloží. A tým pádom viem, že OK, ja neviem, potrebujem robiť investigáciu, tak viem, kade tí ľudia behali, alebo nejakým spôsobom viem to skolektovať. Takéto typy týchto packageov alebo skriptov alebo vecí viete používať pre administráciu ako keby akokoľvek, pretože ten framework posielania, distribúcie a vlastne spätnej kolekcie tam máte. Hej. Čiže tým pádom tie package a tak ďalej si viete upravovať veľmi jednoducho na rôzne typy nejakých administratívnych vecí. A pokiaľ by ste potrebovali zbierať napríklad nejaké dáta, alebo vás zaujíma, ja neviem, čokoľvek, tu som si otvoril teraz také advanced query, či už je to nejaká aplikácie, veci z registrov, čohokoľvek, hej, ako keby tých možností je tu veľmi veľa, hej, čiže ja neviem, chcel by som nejaké meno niečoho a tak ďalej, čiže ja si viem si tu vyskladať komplikované query, hej, čo ja neviem, zaujíma ma, že či nejaký kľúč v registroch ľudia majú, alebo čokoľvek, hej, čiže viem si to tu vyklikať, viem si to tu uložiť, viem si to tu šedulovať, hej, dokonca aj ako templatey, takže viem ho používať aj na nejaký takýto ako keby reportingový nástroj, tuto v tomto tenantovi tu nemáme žiadne, ale jednoducho cez toto viete robiť veľmi rýchle dotazy vlastne do tej vašej siete. Dobre. Toto bolo z mojej strany zhruba taký rýchly prehľad toho, ako sa to nastavuje, ako to vyzerá a akým spôsobom sa to správa. Čo sa týka nejakých reportov alebo teda nejakého výstupu, tak sú tu dostupné rôzne štandardné nejaké prehľady, také sumárne, neviem, koľko sú napríklad offline a tak ďalej. Sú to veci, ktoré viete, veľa z toho si tu aj pomeniť, pocustomizovať a tak ďalej. Nejaké tieto detailné napríklad veci a tak ďalej. A dokážete to samozrejme integrovať do rôznych SIEMov, alebo teda kamkoľvek, nejaký syslog server a podobne. A zaujímavé, čo sa týka tohoto, je ešte aj možno táto vec, že viete si tu mať nejaký thread data report, to znamená, že prístup k reportom bez toho, keď sa vygeneruje nejaký token, aj bez toho, aby ten človek napríklad sa musel do tohoto prihlásiť alebo niečo, tak si vie zobrať na tej URL s tým tokenom vlastne priamo ten report samotný a nič viac teda k tomu nedostane. A to je ako keby tak. A čo sa týka nejakej integrácie do SIEMu, tak sú tu nejaké preddefinované, ktoré sú také bežné. My napríklad máme nejakú Rapid 7 u nás, takže máme tam takú a viete si dať akýkoľvek teda typ toho, čo tam chcete posielať, neposielať a tak ďalej, a integráciu veľmi jednoducho. Možno ešte by som spomenul to, akým spôsobom sa robia aktualizácie, lebo to je tiež ako keby veľmi dôležitá časť toho, že ja som spomínal, že tak raz až dvakrát za rok je aktualizácia a zhruba agenta, a keď ste
dávali pozor, tak tých 20 až 50 mesiacov zvyčajne nám stačí na to, aby tam nebol nejaký problém. A čo sa týka updateovania, tak updateuje sa to pomocou takýchto ako keby zón, čiže viete si ich samozrejme nastaviť aj nejaké pravidlá a tak ďalej. A keď sa bavíme o tom, že akým spôsobom sa alebo ako často sa to aktualizuje, tak tu som si dovolil vám vlastne, keď sa pozriete, tak tu sú vlastne verzie, toto je momentálne najnovšia, to je v podstate 2 týždne čerstvá, 3.2.1.0, čiže november, toto bol Linux a Macy, Windowsová bola o pár dní skôr, a potom sme mali v máji, v januári, potom bol júl, apríl, keď sa bavíme o jednotlivých, čiže marec, júl. Čiže zhruba 2-krát do roka je ako keby tá frekvencia, kedy sa v podstate aktualizujú nejakým spôsobom alebo sú novšie aktualizácie. A čo to pre mňa znamená, že chcem to zaktualizovať? Tak túto nemám nastavené zóny, ale poviem si, že OK, že toto je zóna, ktorú používam ako test. Agentov si prosím na takúto verziu, alebo teda tu sú Windowsové boxy, takže povedzme, že takúto verziu. A čo sa týka Optixu, tak tam si prosím túto poslednú verziu a dám, že safe. A to, čo sa vlastne teraz udeje, je, že tie zariadenia, ktoré sú v tej zóne, dostanú, teraz momentálne vidím, že tam je 0, dostanú teda toho agenta a toho agenta, teda pokiaľ sa aktualizujú. Tu aj vidíte vlastne, že 4 z 5 sú zaktualizované, ten jeden, ten bol offline, takže ten sa zatiaľ nezaktualizoval. Takže ja aj keď by som išiel sem do devices, tak mám ako keby prehľad o tom, kde mám teda zariadenia. Vidím, že sú offline, vidím, koľko sa tam zanalizovalo, karantény, exploity a tak ďalej. A vidím, v akých sú zónach, aké majú politiky, kto tam bežal a vidím napríklad verzie. Že OK, vidím, že tieto sú updates available. Čiže je možnosť toho, že keď sa zapnú, tak dostanú teda aktualizáciu. A tým pádom v podstate to je celé, čo potrebujem spraviť pre nejakú aktualizáciu tých zariadení. Pokiaľ som ich tam mal veľmi veľa, viac ako 1000, je tam taký vlastne interný mechanizmus toho updateovania, kedy po 1000-kách to zhruba robí. Takže nie je tam nejaký problém s nejakými väčšími počtami alebo podobne a on si to pekne rozfázuje a vidíte potom v priebehu toho, čo sa tam deje. Dobre. Za mňa je to asi všetko, z toho, čo som vám chcel dneska v podstate takto predstaviť a dať nejaký rozmer toho, čo teda, aký je rozdiel medzi AI. Ja by som si dovolil vám ešte v rámci teda našeho BlackBerry portfólia, mám tam teda máme tu rôzne produkty a strašne rád by som od vás vedel, že do čoho, akú tému zvoliť na budúci webinár, ktorý teda bude až v januári, lebo december už si dáme asi oddych, každý toho bude mať veľa. A tým pádom by som rád od vás dostal nejakým spôsobom spätnú väzbu toho, že teda akú tému. A rozhodli sme sa v rámci teda tohoto eventu vám
si dovoliť poslať Janka, je asi tu, tak môžeš teoreticky poslať, alebo môžem to spraviť aj ja. Sekundičku. OK. Môžem to poslať aj ja v kľude. A Janka. Pointa je, máme Critical Event Management System. Je to jeden veľmi zaujímavý systém na obojsmernú komunikáciu pre krízové situácie. Aj keď dneska toto není krízová situácia, ktorú by som si teda od vás dovolil teda akože brať to pre vás ako krízovú situáciu, ale budem rád, keď tak, ja vám to viem ukázať možno takto, veľmi jednoducho. My sme vám poslali cez tento systém, ktorý teraz možno aj uvidíte. My sme vám poslali informácie, alebo teda otázku, že ktorú z tém by ste chceli na najbližšiu tému, alebo teda na najbližší webinár. A dostali ste pravdepodobne SMS-ku a e-mail, ktorá sa vás pýta, že teda ktorú voľbu by ste si vybrali, tak budem rád, keď skúsite na to nejakým spôsobom zareagovať a uvidíte, že aj akým spôsobom sa to dokáže online. Teda teraz, pokiaľ si na to kliknete, tak uvidíte, že koľko ľudí z vás už odpovedalo alebo neodpovedalo a ako rýchlo to vlastne funguje online. Dobre. Máte zatiaľ nejaké otázočky na mňa ešte? Stopol som už aj teda nahrávanie, aby sme to už nenaťahovali tam. Sú nejaké otázočky z vašej strany na toto? Niečo, k čomu sme sa dneska bavili? Nikto nič? Všetci nemusíte sa hanbiť, ale keď nemáme žiadne otázočky, tak v tom prípade uvidím. Pozriem sa, Unified Endpoint Management 2, Critical Event Management 1. Zatiaľ 10 neodpovedalo. Je to celkom fajn. Vidíme. Takže tým som chcel iba povedať to, že tento systém, ktorý som vám aj teraz ukázal, je práve ten Critical Event Management a cez neho som teda poslal nejaký ten alert. A je to celkom zaujímavé na rôzne typy komunikácie obojsmernej, ale o tom si teda povieme na budúce, keď vyjde táto téma, keď si ju zvolíte. Dobre, ďakujem teda zatiaľ veľmi pekne za váš čas a pokiaľ by ste mali akékoľvek otázky, v kľude sa mi ozvite, či už na BlackBerry, TechTech.sk, alebo priamo mne. Takže ďakujem zatiaľ veľmi pekne. Ďakujem pekne, dovidenia, do počutia. Ďakujem, ahojte, pekný deň. Ďakujeme, ahoj. Do počutia.